Dobre, hovor, vyprávaj. Som pekný? Som pekný? Áno. No veď preto. Cítim sa divne, keď takto hovorím do kamery a ty si ešte za ňou. Tak predstav si, že sa vyprávaš so mnou. Ale... Predstav si, že sa vyprávaš so mnou. Ja sa s tebou nevyprávam. Tak sa nevyprávaj. Ani nerozprávam, ani nehovorím. Takže tutoriál na side flip. Je to asi, povedzme, najľahší flip, ak chápete techniku. Nemusíte pri tom nejak zaberať svalmi, takže je to úplne pretty easy. Ako vyzerá side flip? Že to vyzerá jednoducho. Yes. Dobre. Toto je prakticky jeden z mojich najobľúbenejších trikov. Nie je to môj obľúbený trik, môj obľúbený trik je... To je jedno. Nemám obľúbený trik. Najľahšie je naučiť sa taký akoby figel na to, a to je proste side roll. To je... takto. Takže prvá fáza bude odraz. Odraz by mal vyzerať tak, že jedna druhá sa volá, že split, keby dačo. Ak ho robíte z miesta, tak samozrejme takto s nožma. Dôležitú rolu hrajú v tom celé ruky. Táto práva vám dáva výšku, hej. To vlastne máte vystreliť do hora a táto ľava dáva rotáciu. To boli radné pety. Takže ľava rotácia, práva výška, odraz jedna druhá. Druhá fáza je balenie sa v lufte. Buď za kolena, alebo zo spodu za stehna. Ja som to kedysi robil takto za stehna, teraz to už väčšinou robím za kolena, pretože tu vyzerá viac OP a vyzerám pritom ako DK. Čo určite asi nikto z vás nevie, kto to je. Dopad, keď idete nadviazovať do nejakého komba alebo nejakých ešte trikov k tomu, najlepšie dopadať jedna druhá. Napríklad keď to robíte do precisu, precis je proste ustatie na miesto, kam fakt chcete dopadnúť. Napríklad nemám tu dosku. Toto je ťažký autizmus. Tak je to ťažké. Pozor. Toto bol precis. Proste dopad na miesto, kam fakt chcete dopadnúť. To je asi všetko pre side flip. Sú potom rôzne varianty, ako sa side flip robí. Napríklad je dobré, keď si flow získate tak, že urobíte akoby konga na zemi a z toho zase side flip. Ale to už sú fakt ťažké také nadväzovanie. Takže ešte nejaké smolné záberia, to je hádam všetko. Takže, ak sa tomto typ videí, typ tutoriálov ľúbi, dajte určite like a to je asi všetko. Ďalší tutoriál bude na... Napíšte do komentov, na čo má byť ďalší tutoriál. Bude to celkom GG systém. That clock keeps ticking like a metronome, and my thoughts keep telling me to get me home, but my balls keep telling me to let